Dobrý deň, priatelia. Nachádzame sa v obci Malé Rypňany, približne 20 km od Nitry a Topolčian. Nachádza sa tu rodinný dom, ktorý vám dnes chceme predstaviť. Dispozičný dom pozostáva zo vstupnej chodby, obývacej miestnosti a kuchyne. V minulosti bola celá táto časť dostavaná a celá je podpivničená. V pôvodnej časti domu sa nachádza spálňa so vstávanou skriňou a detská izba s menšou prechodnou izbou. V roku 2022 bola prerobená kúpeľňa s vaňou, vedľa ktorej sa nachádza samostatné WC. V chodbe viete vojsť do komory s výlezom na povalu. Užitková plocha je zhruba 120 m2 a dom v priebehu rokov prešiel rekonštrukciou a okrem dvoch drevených okien boli ostatné vymenené za plastové. Podlahy v izbách sú laminátové a na chodbe je keramická dlažba. Kúrenie a teplú vodu zabezpečuje plynový kotol so zásobníkom teplej vody a nové oceľové ploché radiátory. Okrem plynu je dom napojený na obecný vodovod, elektrínu a odpadová voda je vedená do žumpy. Zvláštnosťou je studňa, ktorá sa nachádza presne tu. Využívaná je v toalete a v kúpeľni, čím šetríte obecnú vodu. Taktiež je vyvedená točka v záhrade. Mne osobne sa veľmi páči, že dom je rozdelený na dennú a nočnú časť. Tým pádom poskytuje dostatok priestoru a súkromia pre každého člena rodiny. V rámci občianskej vybavenosti sa v obci nachádzajú potraviny. Komplexnejšia vybavenosť ako je škôlka, škola, pošta, lekár a iné je vo vedľajšej obci vo Veľkých Rypňanoch. Pozemok je o celkovej výmere 675 m2 a poskytuje dostatok miesta aj na záhradkarčenie. Ak vás dnešná ponuka čo len trochu zaujala, neváhajte nás kontaktovať. Sme Zuzana a Martin Sklenárovci a radi sa s vami stretneme na osobnej obhliadke.